Pozdravujem priaznivci a sieťového marketingu. Moje meno je Marek Sobkuliak a vítam vás opäť na ďalšom videu v tomto YouTube kanáli. Dneska na tému, aké rôzne typy ľudí v podstate budete mať v sieťovom marketingu. Hneď na začiatku vám musím povedať, že nie každý, kto sa zaregistruje, bude tento obchod robiť, bude produkty predávať, bude hľadať nových ľudí a stane sa vašim lídrom. Myslím si, že ani nikto z vás to možno nečakal a samozrejme tie čísla sú v závislosti od rôznych sieťových marketingov rôzne. Čo ja môžem povedať dneska, tak naozaj 8 z 10 ľudí do tovarového sieťového marketingu vstúpi s tým, že si chce kúpiť len produkt a nechce možno nikam chodiť, nič sa vzdelávať, nikam, od nikoho sa nič učiť. Ale priatelia, vždycky všetko je to iba dočasný stav a všetko sa dá postupne zmeniť. Ako som sa menil časom ja, menia sa aj niektorí moji ľudia. Môžem povedať, že dneska niektorí moji lídri prišli prakticky s tým, že si chceli len kupovať produkty a dneska sú ľudia, ktorí sa naozaj týmto obchodom pekne živia, postavili si svoj dom a naozaj sa majú fantasticky. Takže poďme sa na to pomaličky pozrieť. Určite každý by najradšej mal ten bod číslo 1 a to je síce lídra, človeka, ktorý všetko bude robiť sám, ktorý prakticky bude ľudí vodiť na seminár, bude ich registrovať, bude ich vzdelávať a prakticky nebudete mať s ním takmer žiadnu prácu. Akurát má to jeden háčik, že takéhoto človeka získate väčšinou vtedy, keď sa takým stanete vy sami, pretože len lovec chytí lovca alebo len dravec chytí dravca. To znamená, takémuto človeku potom musíte ísť príkladom, maximálne ho trošku naplánovať a to je prakticky všetko. Títo ľudia chodia veľmi sporadicky a niekedy to trvá aj rok alebo niekoľko rokov, kým takéhoto človeka nájdete alebo kým taký človek sa u vás objaví alebo postupne vznikne. Viacej sa potom stretneme s človekom, ktorý sa volá tzv. Hobbysta alebo MLM hobby, ak chcete, tak ho nejak môžeme nazvať. To znamená človek, ktorý robí tento sieťový marketing popri práci, má svoj hlavný príjem, ten príjem mu pokrie všetky výdavky a tak ďalej, ale bokom na vedľajšak sa snaží dostať na nejaký pasívny príjem, na príjem, ktorý bude pomaly rásť a z príjmu, ktorého do budúcna možno neskôr bude môcť odísť zo svojej hlavnej práce, tak aby sa potom uplatnil v sieťovom marketingu a išiel naozaj na veľké čísla. Tento človek prakticky je veľmi tvarovateľný, dá sa s ním pracovať. Tento človek má za úlohu naozaj prakticky po práci spraviť si jedno, dve stretnutia a ukázať to jednému, dvom ľuďom, o čom ten obchod je. Má za úlohu si troška prečítať nejakú tú knihu pravidelne a naozaj musí stále myslieť na to, že jedného dňa by mohol nechať tú svoju prácu a venovať sa sieťovému marketingu profesionálne. Samozrejme, človek, ten hobbysta nie je do nekonečna. Buď ten hobbysta, bohužiaľ ho to môže prestať baviť a stane sa z neho predajca. To je ten horší prípad, čo nechceme dopustiť a malokedy dopustíme. Ale naopak, keď ten človek robí rok, možno popri práci, niekedy to môže trvať aj 2 roky, alebo popri materskej dovolenke, aj keď dovolenka to asi ťažko nazvať, tak v podstate sa môže stať z neho Ačko, môže sa stať z neho človek, ktorý sa tým naozaj reálne bude živiť, odíde zo svojej práce a bude sa mať fantasticky. To je taktiež jedna z možností. Potom tu máme predajca a človek, ktorý naozaj od samého začiatku inklinuje k produktom. Naozaj produkty ho bavia. Vždy, keď sa s ním stretnete, rozpráva o nich, rozpráva o ľuďoch, ktorým produkty pomohli. Dokonca je ochotný vám predávať nejaké produkty, hoci vy ste ho registrovali a ste v tej firme dlhšie. Takže títo ľudia sú naozaj nadšení preto, sú ochotní naozaj za tie produkty, tak sa hovorí, aj zomrieť. Čiže naozaj im bezpodmienečne veria v ich účinky, majú ich vyskúšané samozrejme a veľmi ich nezaujíma alebo netrapí sieťový marketing. Možno, že by sa aj hlásili, že by jedného dňa chceli, ale nemyslia to vážne, pretože naozaj vždy, keď sa s nimi stretnete, tak riešia len produkty a rozprávajú o nich. Samozrejme, do istej miery to môže byť dočasný stav, môže prísť na nejaké školenie, kde v podstate ho to nejako zlomí na tú stranu sieťového marketingu a začne registrovať ľudí a pôjde im príkladom, pretože má fantastické predaje. Tohto človeka si musíte dať pozor, netreba ho za každú cenu tisnúť do sieťového marketingu, aby vám registroval ľudí, pretože sa môže stať, že pokiaľ ho budete tlačiť tým nesprávnym smerom a síce do registrovania tých ľudí a do sieťového marketingu, tak vám ten človek prestane aj predávať a prakticky nejakým spôsobom si nepomôžete. Taktiež vo svojej štruktúre mám vyslovene človeka, ktorý bol predajcom možno prvý rok
nikoho nezaregistroval a dneska sa tým živí a je vyslovené Ačko, to znamená človek, ktorý je líder a prvý rok len predával. Takže dajte si na to pozor, títo ľudia sú veľmi vzácni, pretože naozaj títo robia sieťový marketing sieťovým marketingom, nie sú len networkery, ale sú tí ľudia, ktorí tvoria pevnú časť tohto obchodu, ktorí robia rôzne produktové časti pre všetkých nováčikov a tak ďalej a majú fantastické skúsenosti a recenzie s produktami. Potom je štvrtá skupina ľudí a to sú tzv. Samospotrebitelia, ktorých je najviac, priatelia. Naozaj dneska v tovarovom systéme sa ľudia registrujú, pretože sieťové marketingy ponúkajú samozrejme rôzne zľavy a tie zľavy sú veľmi zaujímavé a na to, že by tú zľavu získali, veľakrát nemusia prakticky nič urobiť, kúpiť si nejaký štartovací balík, kde už tie produkty i tak majú za nákupnú cenu, tým pádom naozaj pre nich je to win-win situácia. Akurát samozrejme my si musíme dať obrovský pozor, že pokiaľ sme ho naozaj registrovali vyslovene na to, že by mal lacnejší produkt, aby sme ho potom nenaháňali z každej strany na seminár, nenútili ho niečo predávať, chodiť niekam a nezasýbali ho hromadou mailov a SMS-iek. Čiže tzv. Samospotrebiteľ, títo ľudia tvoria dneska najväčšiu časť nášho obratu, pretože ich je naozaj veľmi veľa a sporadicky si objednajú či už každý mesiac alebo každý druhý, ba dokonca možno aj každý tretí mesiac si môžu spraviť objednávku a samozrejme multilevel nie je len o lídroch, multilevel nie je len o predajcoch alebo hobbystoch, ale multilevel je o tom, že veľmi veľa ľudí robí máličko, hej, a tým pádom sa ten obrad kumuluje. Takže za týchto ľudí môžeme byť radi, keď sú samospotrebitelia a opäť sa môže stať, že zo samospotrebiteľa časom môže vzniknúť predajca alebo MLM hobbysta a z MLM hobbystu zase môže vzniknúť tzv. Líder. Čiže žiadne z týchto štyroch, ktorých som povedal, z týchto rôznych štyroch stupňov nie je trvalé, v podstate je to dočasná vec, ktorá sa môže vyvinúť aj na jednu, aj na druhú stranu. A potom ešte taká záhadná skupina, voláme ich tzv. MLM čakatelia, ich môžeme nazvať. To znamená, to sú ľudia, ktorí sa možno zaregistrovali, možno nezaregistrovali, ale o ktorých viete, že by v tomto obchode mohli byť dobrí, ale nezaregistrovali sa možno na prvý pokus, alebo sa len zaregistrovali a nikde neboli, ale viete o tom, že by mali naviac. Týchto ľudí samozrejme treba postupom času nejakým spôsobom navštevovať, ozývať sa im možno raz za kvartál, možno častejšie, možno menej často, záleží ako sa s nimi poznáte, pretože potom, keď ich zaregistrujete do toho nášho obchodu, tak veľmi rýchlo potom vybehnú na nejakú tú pozíciu a máte s ním oveľa menej práce. Takže, no a potom sú samozrejme ešte klienti, ktorých máte, ktorým predávate produkty. Veľakrát sa vám to zdá možno zbytočné, však nech sa zaregistrujú a nech si objednávajú sami, ale priatelia, vážte si klientov, pretože pokiaľ za nimi prídete, máte možnosť s nimi porozprávať 5-10 minút, máte možnosť im doporučiť ďalšie produkty, spraviť im chutnanie, požičať im rôzne pomôcky, prípadne samozrejme od nich si môžete vybrať rôzne doporučenia, ktoré vám vedia potom dať a vy si z toho môžete spraviť prvé línie. Takže priatelia, keď to tak zhrnieme, takže ešte raz, nie každý, kto sa zaregistruje, bude vašim lídrom. Hej, človek môže byť v sieťovom marketingu líder, to je človek, ktorý naozaj všetko vie, ide si sám a ani vás nepustí do tej štruktúry. Potom je MLM hobbysta, to je to človek, ktorý začal popri práci, živí sa niečím iným, ale postupom času, ja neviem, môže to byť pol roka, môže to byť rok, môžu to byť 2 roky, sa z neho môže stať kľudne líder, môže nechať svoju prácu a živiť sa sieťovým marketingom. Potom máme predajcu, to je človek, ktorý naozaj od samého začiatku a možno, že aj dlhotrvajúce rozpráva hlavne o produktoch, zaujímajú ho produkty, kombinuje ich, robí rôzne kazuistiky, fotky a tak ďalej. Potom máme človeka, ktorý sa zaregistruje aj tzv. Samospotrebiteľ. Je to človek, ktorý v podstate si kupuje produkty za veľkú obchodnú cenu, je s nimi spokojný, ale nemusí objednávať každý mesiac. Potom máme ďalej človeka, ktorý prakticky sa nezaregistroval alebo zaregistroval a nikde nebol, ale nie je typický samospotrebiteľ, je taký príležitostný nákupca, ale vidíte v ňom potenciál. Tohto človeka si treba dať nabok a pravidelne sa mu pripomínať. No a samozrejme je potom ešte veľká skupina a to sú vaši klienti, to sú ľudia, ktorí nie sú registrovaní, za ktorými chodíte, ktorým nosíte produkty alebo ktorí si chodia pre produkty k vám, priatelia. Čiže určite teraz už chápete, že tých ľudí si treba pozrieť tú svoju sieť, volá sa to organogram, zobrať si papier a pero a vypísať si jednotlivé skupiny a jednotlivé typy ľudí, ktorých tam máte a potom sa na to pozrieť troška zvyšia, ako ich budeme v podstate s nimi spolupracovať.
Ak neviete o niektorom alebo neviete si ho zaradiť podľa tohto videa, ktoré som spravil, čo si myslím, že by malo byť jednoduché, tak sa obráte na svojho sponzora, ktorý určite tieto kategórie ľudí alebo typy ľudí v sieťovom marketingu pozná a vie vám s tým pomôcť, priatelia. Čiže toľko asi z mojej strany a samozrejme môžu byť k tomu rôzne otázky, pretože väčšina z vás alebo každý z nás by toho človeka chcel vidieť troška inak, ako je. Hej, keď je niekto predajca, chcel by mať z neho sieťara. Keď je niekto sieťar príležitostný, chcel by mať z neho sieťara pravidelného. Samozrejme, do veľkej miery to chápem. Ak je niekto samospotrebiteľ, chcete po ňom, aby objednával každý mesiac, priateľa, ale ako hovorím, buďte opatrní, veľakrát u niektorých ľudí je menej viac. Musíte mať ten cit, kedy do tých ľudí trošku môžete viacej a kedy samozrejme viacej nemôžete. Hej. Takže ja vám naozaj držím prsty na záver tohto videa. Prajem vám, že by ste naozaj našli tých lídrov alebo aspoň tých MLM hobbystov, ale priateľa nezabúdajte, ak chcete takého človeka nájsť, prvom rade sa takým človekom musíte stať vy. Nedokáže prakticky ten človek, čo nie je líder, zaregistrovať lídra, alebo ak by sa mu to náhodou nejakým spôsobom podarilo, nevie ho viesť, nevie ho naplánovať, nejde mu príkladom a tým pádom o neho veľmi rýchlo príde a ten človek pôjde robiť do iného systému alebo s niekým iným, priatelia. Takže držím prsty, ak ste video dopozerali do konca, poprosím vás o 3 dvojky do komentára, pokiaľ máte niečo k tomu, kľudne mi napíšte, veľmi rád vám odpíšem. A samozrejme pozrite si aj ďalšie videá, ktoré máte na tomto YouTube kanáli a ktoré vás budú sieťovým marketingom postupne, ale isto čoraz častejšie sprevádzať. Ešte raz ďakujem a teším sa na ďalšie videá. Dovidenia.